Ako ma oslovili, či nemám záujem pozrieť sa na ich najnovšiu myš, ergotvar, moderné vnútornosti, pomerne nízka váha? Prečo nie? Na to, že nová vychádza iba nejakých 55 €, tak balenie tu máme bohaté, lebo okrem myšky, kábla, 8K receivera, tu máme aj náhradné skatey a gripy. Na prvý pohľad veľmi sympatická myš, ergotvar vhodný primárne na palm grip, alebo teda extrémne relaxovaný claw, takže som to bral ako claw gripper trošku konzervatívnejšie. Coatingom sa tiež veľmi chvália a nemôžem im to mať za zle, lebo za mňa je výborný. Mám dostatok gripu, nešmýka sa mi v ruke ani keď sú moje dlane suchšie a pri najhoršom máte pribalené aj grip tapy, ktoré ale za mňa potrebovať nebudete. Pevnosť je tu tiež na vysokej úrovni, takže v tomto ohľade by som sa neobával a tvárovo mi síce na prvý pohľad najviac pripomínala G703, no podľa uhlov a rozmerov má bližšie skôr k niečomu ako Zoe EC. Tvarovo som sa veľmi tešil, že je tu niečo ďalšie ergo, čo budem odporúčať, no vyskytlo sa aj niekoľko nepekných vecí, ktoré sa postupne ukážu, takže určite to teraz nevypínajte. V mojom, tomto lacnejšom modeli by mali byť ako switche, ktoré sú celkom príjemné, nemajú veľký prí ani post travel, tlačidlá sú síce trošku gumovejšie, no nič, na čo by som si nedokázal zvyknúť. Switche majú ale bohužiaľ kritickú chybu, ktorú rozoberiem čoskoro. Koliesko bohužiaľ bolo tiež sklamanie, je strašne ľahké, pôsobí divne, takže to vlastne ani neviem opísať. Ten scroll jednoducho nie je dobrý ani príjemný, aj keď kroky sú pomerne definované. A samotné klikanie kolieska, to bolo v pohode. Bočné tlačidlá sú zo všetkých tlačidiel jednoznačne najlepšie, lebo nemajú ani veľký prí, ani post travel, sú dobre taktilné a dobre umiestnené. Je tu ešte potom DPI tlačidlo, ktoré je na vrchu, je obyčajné, dobre prístupné, ale nezavadzia. Skôr ma štve, že sa nedá nastaviť z prepínania DPIčka na prepínanie pollingu, ale nedá sa nič robiť. Normálne by som šiel rovno na spodok myšky, no pripravte sa, teraz musíme ísť podstatne detailnejšie. Kľúčový tu bude software, preto teraz ukážem. Je úplne basic, iba so základnými nastaveniami, ale nás zaujíma hlavne polling a debounce time. Všimnite si túto poznámku o dvojkliku. To konkrétne nie je nič špeciálne, lebo každý výrobca pri nastaviteľnom debounce upozorňuje na to, že pri 0 milisekundách môže dochádzať k dvojkliku. Ako si tu ale podmienuje 0 milisekundový debounce time aj 8000 Hz pollingom. Toto je ale za mňa iba prvý kritický problém. Prečo by som ja, ktorý chcem lepšiu baterku, mal používať 8000 polling a chcem iba rýchlejšiu click latency? Ako? No a potom ďalší problém bol už v tých samotných switchoch a nastavení debounce timeu. Ako náhle zvolím 8000 Hz polling a 0 milisekundový debounce, tak je koniec. Proste koniec. Táto myš double klikuje len tak pre radosť, na chuť, takže tomu dám 1 milisekundu teda. Alebo teda 2 milisekundy. No a takto to šlo ďalej a ďalej počas testovania. Na to, aby som konzistentne nedostával žiadne double kliky, tak som sa prepracoval až ku 4 milisekundám debounceu, čo je za mňa pri ponuke konkurencie nepriateľné. Nejde vám sem dávať do videa ani namerané hodnoty click latency, lebo boli strašne nekonzistentné kvôli double kliku a stále to môže byť problém iba tohto môjho kusu. Čím neprekvapila, ale ani nesklamala bola baterka, lebo tá bola tak klasicky na 8000 Hz cca 20-30 hodín a zvyšok už sa bude odvíjať od nastavení. Poďme si ale dokončiť telo myšky, lebo na spodku máme ešte prepínač 2,4 GHz a Bluetooth módu. Máme tu párovacie tlačidlo pre Bluetooth, úložný priestor pre receiver a skatey. Dve veci, ktorým sa tu musím povenovať, sú skatey a to úložné miesto na receiver.
Ten úložný priestor je spravený rovnako ako u Logitechu, má aj rovnako umiestnené magnety, možno sa dá použiť z Logitech nabíjacou podložkou a tým ich pukom? Ak chcete vedieť odpoveď, dajte vedieť do komentu, lebo úprimne, ja nemám ani tú podložku a nemám ani ten Logitech puk. No a potom tu máme tie spomenuté skatey, ktoré vlastne vôbec nie sú strašné. Sú trošku horšie, ale sú dosť hrubé, fungujú aj na skle, aj na textile a máte tu aj náhradný set, je to jednoducho v pohode. Tu vždy prichádza tá časť, kedy hrám hry, takže je tu aj teraz, no z hrania som mal strašne zmiešané pocity. Na jednej strane mala tam iž veľa nepochopiteľných problémov, no na druhej, keď už som bol v CS-ku, aj s tým 4 milisekundovým debounceom, tak sa s ňou vlastne vôbec nehralo zle. Tvarovo je príjemná, signál je stabilný a dobre fungujúci aj na tých 8000 Hz, len ja nechápem, prečo ako tak strašne spackalo tie switche. Ja vám neviem, proste tá myš je za dobrú cenu, s dobrým buildom, dobrým tvarom, no nefunguje na nej to najkritickejšie a tým sú switche. Takže vezmite si toto video, ako uznáte za vhodné, či už to je teda chyba toho môjho kusu, alebo by ako malo do budúcna popracovať na svojej implementácii switchov. To je ale odo mňa všetko. Ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite hodiť like, subscribe a aj vychváliť toto video. No a my sa tu vidíme zase ďalší piatok. Čaute.